dobrý večer, napísala si to, prosím vás, napíšte mi svoje pocity. Celkom dobre. Máme tu posledných cestujúcich, našu drahú Paulínku, dobrý deň, dobrý deň. Počkaj, poďte na svoje pocity, ale neotáčite sa na konečnom. Do show Scout hľadá ženu, dúfam, že ste priniesli svoje životopisy. Sa mi páči, čerešnička v makovom koláči. Hej, taká, čo má fajné kľúca do práce. Takže sa nachádzame v Je to tu luxusné. Pozor. Všetko sa tu natáča. Taká sa ti ľúbi. Tu nevadí ani kúska súkromia. Taká sa ti hodí. Čo varí, pečie, vystrojiť hodí. Si máš diváci. Diváci, jediný, máme dvoch divákov na tej reality. Aha, ďakujem. Teda prosím vás, opíšte mi, že čo si teda myslíte tak o tejto reality show? Tak zatiaľ je to veľmi logicky náročná reality show. Už nestíham. No a to je celé. Prosím vás, a čo nestíhate? Ja sa nestíham pohybovať a všetci po mne kričia. A potom som nervózna a musím plakať. Áno, nevydržím, už sa mi za deťmi. Prosím vás, opíšte mi vaše pocity. Takže sú veľmi dobré. Prečo? Lebo je to super. Ale tak a prečo vlastne tu ste? Aká ináč? Peniaze. Ďalšia otázka na vás by bola, že čo si myslíte o tejto reality show? Neberie ma to. A aké prostriedky použili na vás, aby ste sem vlastne prišli? Páčiť bol. No, je to síce tma, ale sme tu úžasný kolektív, takže si myslím, že to bude fakt fajn. Záznam. A ešte mi prosím diela. Aké tie sympatie ku komu tu držíte, viete, ako také najväčšie? Ako... Alebo? Teda ako... priateľské, alebo... Tak viete, no. Alebo... Máme to naozaj povedať na rovinu? Nie. Asi tuším. Čo to myslíte? Ťažko povedať. Aký z tých sympatickejších pre vás? Zo sympatickejších... dievčat? Kľudne proste chlap. Života nádej, takú miele, takú nádej, čo by niesla do života nádej. Takže ktorý z pánov sa vám páči? Pretože romantický záber do hviezd? Do kamery? Do hviezd? Ja neviem. Takže je to Andrej, lebo Andrej videl. Ja som 100% videla Adelku, ona sa s Andrejom prechádzala. Ja som videla Ju a Jurtu, tak si ich obidva. Juka, čo na to hovoríte? Žena skautka je Nina. Nie, vedela, že tie nožničky nepotrebujem. Pričom skaut, ktorého si našla, je Matejurda. Si pod lampou. Mi teda povedzte, aká by mala byť podľa vás dobrá družina? Čo vás máme dnes? Ja sa pomávam. Nie si moja mama? Alejandria, ja potrebujem. Ja som Rusana, moju jedinú srdci Mariana. Ja som Santiago Fernandez. Ja som tu asi najbohatší človek, ktorý tu existuje. Absolútne neprístupne, aký to chudák z ulice. A nie to, že si nevymýkala, ja by si nevymýkala, tiež by som ti dala. Presne. Dáme si dať jednu fotografiu. Sería mi alma
A týmto vás prehlašujem za Zadržte! Teraz už je dobré. Tak to je krásne. Bežali ste 10 km či 20? 45. Príprava na rande. Čo si robíš vždy? Nina ide na rande. Dáme romantické raňajky pre dve osoby. Dobrý deň, vážení diváci, vítam vás pri našej pravidelnej politickej debate. Prezentujem stranu Zojauk, čo je za oslobodenie Jeleňov a viac. Ja tu predstavujem stranu Euroscout. A je to boj za slobodu mládež. Ja som zo strany Skautská ľudová demokratická strana. Som sa pripravila reč. Neodsudzujem súčasnú vládu, ale my, skauti Slovenska, si zaslúžime precíznejšie riadenie skautingu. Demokracia. Slovo, ktoré by malo v každom človeku vyvolať pocit slobody a bezpečia. Weep for yourself, will never be what is in your heart. Weep, little lion man, you're not as brave as you were at the start. Rate yourself and rake yourself. Futbalista, čo teraz poviem, áno? Bože, ten, čo jazdí na formulách. Áno, rýchlo. Spevák, veľmi. Justin Bieber. Dobre? Je to Elan a je to Stužkové? Áno. Yes. Dobre. Dúfam, že nemáš vážne. Áno. Nesmá vyrobená pre mňa. Dobre. Keď sa žena vydáva, tak má vo vlasoch také... Čepiec. Množné číslo. Čepiece. To sa to nedotklo ešte. Tak, že mám vyriešil, ale som... Ste sa rozhodli? Rozhodol som sa pre Veroniku. A z akého dôvodu? Je to dosť silný dámsky super. No. Takže pre koho ste sa rozhodli? Koho ste sa rozhodli poslať Ja som domov? musela Henricha. Je to veľmi nekultivovaný chlapec, ktorý stále len kričí. Maca. Maca 4, Heňo 3. Posledný 8 hlas. To bude remíza, alebo to bude Maca. To vám došlo určite už. To bude remíza. Nie je Kača. Andrej. Je tam Heňo. Je tam Heňo. Maca 4, Heňo 4. Vaši spoluhráči vylúčili, čo si myslíte, čo mohli byť potenciálne dôvody, alebo ako sa cítite, aké sú vaše emócie? Ja si myslím, že tie voľby boli nejako zmanipulované, alebo že niekto manipuloval s lístkami. Opíšem Len svoje to sú tam dva činnosť. sety, no jeden je po 24, druhý Moju po 30. činnosť ducha poďme strihám papieriky, nejaké sety čísiel, ktoré vôbec nerozumiem, ale mám ich strihať. Takže čo hovoríte na túto chatu z pohľadu organizátora? Tak nebolo to zlé. Trochu nám mrholilo pred pol hodinou, takže
zanechalo to vo mne tak chmúrny pocit, nešťastia a tragédie. Vplyva na vás depresívne farba tej mačky? Tak viete, každá minca má dve strany a keď si to máš otočíte na druhú stranu, tak vlastne je celá biela. Páčila sa mi jelenská strana, samozrejme. Viacera do krmelcov, dostane viac vitamínov. Deti boli skvelé, bolo ich veľa, 80, to je úžasný počet. Čo hovoríte na deti? No tak berbe, že hnusné. Čo máte nejaké zlé zážitky?